A všichni společně! Jedeme! Zibu! Joj, next, nie! Je français? It's okay. You don't know French? Je m'appelle Bianca. A ja som kokot. Sorry. Jak dlouho trvá tá voda? Moc dlouho, kamo. Stoletá voda. Lidi svičí a my stojíme ve stínu. Nesta. Počkaj, volám ti. Čo je? Nemôžem teraz. Daj space, daj space. Dobre. Daj space. Si kokot starý! Ty si doma jebnutý starý. Či jak sa to volá, takéto meso také? Zarábame love, nahrávame hity. Normálne som chytil pero, som aj zapnuté a normálne som jeho jebol z celej sily do hrude. A normálne mala dieru v hrudi. Dodnes si to pamätáš. Lebo to je také, že sa ti zarie do pamäti, chápeš, že som proste bodol cigánku. To fakt hoď. Nie! Vy ste mi dať ti fall damage? Co to je? Čo to je? Dneska mi prišiel nový vysavač a konečne si môžem poriadne vysavať kokot. Mayday. Vyskočíš, dobre? Vyskoč. Čau, Danko. Nie, počkaj. Nie, na druhú stranu. Daj, vyskoč! Tu pod postel. Piča, trapa! Pomozte mi. Nikdo. Kde je? To čo je? Juka! Nice. Chalani, som sám na... Spike down A. One enemy Co remaining. ty tam rozdávaš? Agus možno je. Ešte jeden tam je. Je gus. A oni už letí. Ahoj Dominik, môj pekný, kedy ideme hrať? Do piči, vyjebaný vojšte, som sa zľakol odjebnúť. Dobre, Nesta, ty počúvaj, ty by... Ty... Príde... Domino, vieš, kto sa s tebou rozpráva? Haló, Dominik. to si ty, Katka? Čau. Pozor, nie niekoho, lebo tu ti rozbúral, kamo. Počkaj, to ešte bude v pohode, či? Ty! Radi máme takzvané redepo. To som nafejkoval na TikTok, aby si vedel. To som nafejkoval, to zajtra bude na TikToku. Tak ešte ti ani mliečne zuby nevypadali, čo rozprávaš? Batéria sa mi kvôli tebe vybíja, bo si taký trapný.
What team do you support? Football team? Yeah. Manchester United. Sakul! Čau. Čau Sakul, ako sa máš? Dobre, a ty? Tak to je cross-crossov, kamo. Nie! Čo? Welcome to Nest Avengers! Jemný, krémový, čerstvý syr, pochádzajúci z Lombardie, používa sa ako hlavná prísada do dezertu tiramisu. Camembert. Môžeš mi povedať, že prečo na koľko štátových USA si povedal 27 a na hviezd na americkej vlajke si povedal 62? Lebo to nie je závisletý dement. To poď ku mne. Čo je? To čo je? A sme dole, chlapci. Sme dole. Ty koko, tak toto je že najhor... Dobre. Nie. Počkaj, tu som sa, nie! Ty si kokot jednotý, to si prečo ho zabrzdil ako Nesta mi poved. Vyrúpuje, tu sa stane nehoda z veľká. Fero! Včera si mi nechcel otvoriť, dneska mi otvoríš. Ferry. Dobre. V ktorom roku sa ponoril parník Titanic, tolerancia 5 rokov? 2000... Nie, 1900... Nevyprávaj. Všetci tvária. Filip. Čo ti jebe? Podržal ma zbytočne v pite, kokot. Školovka. Na co čekáme? Chlapci. Ladies and gentlemen, with the match ending in the second round, your winner by technical knockout. Pán tréner, no čo? Pán tréner. Čo? Problémový je silný a kokot. Good job. Spike down A. To je insane kokot. Na banáne, jeden minimál. Čo ty za smoke, ty kokot? Ja mám to flashujem Flashujem. Flashujem. A nestřílel, ty Áno. takže on to nemôže bejť. Čo? Nie! Počkaj, mám kód, hnedý kód, kamo. Kamo, to je pičovina, to je Photoshop, ty jebli. Čo? No tak to zabudí. Kamo, ste kokoti vyjebaný do piči. Kamo, ja som dead, vyjebanci tupí. Zbrajte se! To som Luka! Striker? Francia? Ale McDonald Liga. Ale vyzerá jak Mbappé. Lyon? Počkaj, to je tento kokot. Leonidas. Lacazette, no. Na close kokot, tam jde. Nice, ty kokot. One enemy remaining. Spike down. Nestřinko, ty si potřeboval pozitivní KD. Strašne vytrestám ľudí, čo ma nemajú mutnutého, kamo, v hre. Strašne ich vytrestám, kamo. Hello guys, can you drop please? Kamo, ty si kokot. Kamo. No a počkaj, ale ktorým smerom to mám letěť? Označ. Dobre, označil som si na modru. Bacha, si tam piči. To je GG? Ní? Nie, máme piky. Bežím. Bečko cez bočnú. Bečko! Čo je za digina? Ticho. Chlapci, teraz ukáže sa, či som šťastný gambler alebo nie. Počkaj. Dám, že pre šťastie.
poďme.